Aby sme vzbudili chuť na slovo a jeho učenie, pokračujme s tým, čo sú symboly, teda piktogramy. V piktografickom písme si pripomeňme, že piktogramy sú symboly a majú svoj význam, dobre? Pre tých, ktorí ma počúvajú prvýkrát alebo nikdy nepočuli o piktografickej hebrejčine, pripomeňme si, že má číselnú hodnotu, písmeno a význam. Dobre? Takže toto prvé písmeno, ktoré tu vidíme, je alef. Pamätajme, že hebrejčina sa číta sprava doľava. Toto písmeno alef, prepáčte, má číselnú hodnotu 1 a znamená napríklad toto. Môžeme vidieť, že alef má symbol, ktorý vyzerá ako bík. Dobre? A potom každé písmeno má svoj význam a číselnú hodnotu. Jasné? Takže máme alef ako vôľ, bet ako dom, lamet ako palicu dobrého pastiera a tak ďalej.